ešte nás čaká aktivita, lebo my si vlastne v našom podcaste vždy pripravíme pre hostia nejakú aktivitu, ktorú on nečaká. Je mu prispôsobovaná na mieru, takže vlastne nikto nevie, čo dostane, pretože vždy je iná a snažíme sa ju vždy prispôsobiť vlastne tomu, čomu sa ten host venuje. A my sme si pre teba pripravili, keďže sa venuješ rapu, že sú také 3 podmienky, do ktorých vlastne musíš vtesnať ten rap. Že musí tam byť spomenutý Jurský park, potom jedna hláška s pelíškou. Hláška znie, řekl jsem 5, myslel jsem 10. A musíš tam nejako zakomponovať ešte hlavnú postavu z Hriešného tanca, tú Baby. Pustíme ti k tomu podmazové video z 8 Mile, ako Eminem rapuje a dáme ti k tomu aj slúchadla, nech počuješ teda hudbu. Super. A môžeš začať. Jo. Takže takto. Hej, všetci, čo sme sa tu zišli, som rád, že ste sem prišli. A dneska tu budem v Jurskom parku a dáme si trošku Darksideu. Indian som z Ružinova a teraz začal som tu niečo prezentovať. Som múdry ako sova, ktorá sa pred ničím neschová. Ale teraz vám poviem znova, myslel som 5, ale jak? Říkal som 5, no myslel 10 a dneska nebudem v kúde sedieť. Jak malá baby, ktorá tancuje si s Patrikom Swayzem. More, kde si? Hej, dávame si veci my. Som občas prítomný, občas neprítomný, ale aj tak som niekedy možno nie a niekedy za skromný a ohromný. A preto ma vybrali do toho, aby sme sa v Koškárovi nachádzali a aby sme tu posedávali pri podcaste. Ľudia, kde ste? Dvíhajte ruky so mnou a zedzte. Keď sa vám to nepáči v našom meste, tak odíďte kľudne a sedte si na ušách. Niekedy sa to dá a niekedy zase nie a mám z freestylu ready a cítim sa, keby ma rozpáral Freddy Krueger alebo Shredder. Ja keby som nasadol na Uber, v ktorom som ešte nesedel. Asi díky, no. Ťažko. Som sa spotil. Fúha, akože toto je aké náročné. Bolo to úžasné, výborné. Zakoktávený. Môžem sa napiť? Jasné, kľudne. Ale